Vaše správy čtu, děkuji za podporu. Marshmallow, Alone, ty píčo, ty kokot, no. Počuť, dúfam, že nezačne krvácať, jak žena, alebo niečo. Kokot, nie sa zosype, chalan. Na čo to? Proste keď nie, tak nie, nech ukáže fakera a pohoda. A nie, že kokot, díky za váš support, hodne si to cením, že v tom nejsem sám. Kokot. Čo to je za pičovinu? Čo sa stalo Redom? Neviem. Lebo ono hovoril, že nepôjde na... Ja to chápem, dobre, že nech nejde. Chápeš? Je to pekné, že tak vidí a... Pohode. Dobre pre ňo. Jak sa cíti dobre, nech sa cíti dobre. Ale, vieš, opičoval King, že nepôjde si sem pre výplatu z Gamby, lebo mu to nepríde proste dobre a včera, že boli na jeho